prosím všetkých atletov, aby sa prišli nastúpiť pred tribúnu, rozdeliť sa nejako do družstiev. Chcel by som vás teda všetkých privítať a popriať vám pekné ráno. Dobré ráno, decka. Dobré ráno. Tak, ďakujem. Veľmi vás tu vítam na prvom ročníku jesenného šprinterského mítingu Nové Mesto nad Váhom. Detský jesenný atletický míting sa uskutočnil 27. októbra 2024 v Novom Meste nad Váhom. Tento deň bol výnimočný nielen pre atlétov, ale aj pre celé mesto. Po dlhých rokoch sa totiž v Novom Meste nad Váhom opäť ozvali kroky súťaživých športovcov na atletickej dráhe. Atletiky Nové Mesto nad Váhom, Mrázik Juraj. Tak, ideme druhá dráha, Ramforfan Bratislava, Valčak Matej. Tretia dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Veselian. Štvrtá dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Bielik Jakub. Päťka dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Trenčanský Šimon. Šestka dráha, Atletika Nové Mesto nad Váhom, Hrdý Filip. A v poslednej dráhe, Krchnávy Teo, Atletika Nové Mesto nad Váhom. Bežecký míting zorganizovaný s podporou trénerov, rodičov, kamarátov a sponzorov pritiahol atletov z celého Slovenska. Medzi nimi aj kluby Eška Jablonica, AK Senica, Puma Senec, Eška Run for Fun Bratislava či Funy Atletič Piešťany. Na štart sa postavilo neuveriteľných 127 pretekárov, z čoho 82 reprezentovalo domáce Nové Mesto nad Váhom. Super, dievčatá! Poď, Lucka, poď! Súťažiaci sa predviedli v rozličných disciplínach od behu na 40 metrov, 60 metrov, 100 a 150 metrov, až po vytrvalostný beh na 600 metrov. Super, záber, natiahni krok, výborne! Atmosféra bola fantastická a naši domáci atleti sa nielen bavili, ale aj bodovali. V mnohých vekových kategóriách sme mali našich na stupňov víťazov. To je za to, aby sa vyhlasovali výsledky? Tak, výborne. Dobre, konečne popočuli aj Piešťanov, aj nami, aj Senici, Jablonici. Vďaka patrí našim sponzorom, rodičom, kamarátom a realizačnému tímu, ktorí toto podujatie pripravili na 110%. Naši sponzori boli Quick Sport, Europur, Tesco,
Vidlička, Citroën, Tripsy, KOB Jednota, Rodina Hrdá, Rodina Vizváriová, Rodina Bartek, Rodina Železníková. Ich podpora a nadšenie zabezpečili, že všetko prebehlo hladko a profesionálne. Na všetko dohliadal aj lekársky dozor, ktorý dával pozor na všetky deti. A teraz bilancia domácich pretekárov. Obdržali 10 zlatých medailí, 9 strieborných medailí, 8 bronzových medailí, spolu je to však 27 medailí. Všetkým gratulujeme, kde sme všetci zažili krásny príklad toho, že keď sú správni ľudia na správnom mieste, všetko ide ľahšie. Už teraz sa súťažiaci tešia na ďalšie podobné akcie.